porezal sa niečím, hej? Pre zastavovanie krváca neexistuje pravidlo 5Z. Zatlačiť priamo prstami v rane, zdvihnúť končatinu, hej? Ďalej. No, to prvé Z bolo, že zistiť, ale toto nebudeme zisťovať, lebo vidím ho, hej? Ak by som ho nevidel, musím ho zistiť. Čiže zatlačiť, zdvihnúť, za štvrté zaviazať použitím tlakového obväzu a za piaté zabezpečiť protišokové opatrenia a transport. Keďže on stratil krv, dáme ho do polohy ležmo so zdvihnutými nohami a prikryjeme. Dobre? Toľko. Otázku ešte? No. Tlakový obväz sa skladá z... Neboj sa nič, ti to obnovím ešte. Tlakový obväz sa skladá z jednej tlakovej vrstvy, čiže ty vidíš, že krváca, pribehneš k nemu, chytíš, zatlačíš, zdvihneš, potom následne dáš túto tlakovú vrstvu, hej, obviažeš silno obväzom, brutálne silno, ak by presiakol, tak ďalší. Máš obviazané, z nej hybneš končatinu trojrohou šatkou cez krk, už nemusíš obväzovať, iba aby visela. Uložiť do ľahu, zdvihnúť nohy. Dobre? Tým pripravený? Ukľudňovať, komunikovať, zistiť, čo sa stalo. Porezal som sa. Porezali ste sa? A teraz môžeš. Si chod do brašne. Skúsime to stiahnuť, dýchajte zhlboka, ak vám je na odpadnutie. Také akčné. Neviem, nájsť tie tampóny. Podajte. Tu sú, je jeden balík tamponov. Vykrvácal. A jeden obvod. Môžeme použiť aj obyčajné, aby ste sa naučili aj s obyčajným robiť. Dá sa aj obyčajným spraviť krásny tlakový. Podržím to tam. Kľudnúčko, kľudne, máš to zatlačené, tam už tá krvná strieka máš často odvezovať. Netreba žiaľ nejaký zbytočný stres pri tom vyvíjať. Užívate nejaké lieky pravidelne? Dobre, k zákaze komunikácie. Prosím? Celasko. Celasko môžete? Nejaké predpísané lieky máte v užívaní? Všimáš, že ťa držím. Náhodou. Ale základné Bola by druhá funkcie varianta, že držím, dám ho lahnúť, tam mu zdvihnem ruku a tam ho štrem. Je to jedno, pokiaľ je pri vedomí, je lepšie, keď sedí. Dobre, dajme tomu, že si to ukončila, hej, však tam ešte si to zaviaž nakoniec, tak jak som ukazoval. Dýchajte zhlboka. Pili ste dostatok tekutiny? Áno. No ten uzol. Pripívka. Pripívka. Super. Dobre, pomaličky prejdeme. Kam? Pôjdete si na chvíľočku lahnúť, dobre, aby ste si oddychli. No, budem sa tvariť, že je to zaviazané. Dobre. Dobre. Keď bude na zemi, ešte si ho vyšetri, hej. Či nemá nejaké... Tú ruku mu zaviažem? Tú ruku mu dáš do trojrohej šatky ešte, Dobre, jasne. chvíľočku vás poprosím, tak si držte tú. Máš trojrohú šatku, No. hej? Takto. Toto je nosná časť. Čiže Je pevnejšia. Tá ide sem. Jasné. Čiže takto mu dáš popod ruku, hej? Toto si môžeš takto kľudne vyrovnať. Tu mu zaviažeš a už tento cíp len tu prehneš. Aha, jasne. Môžeš ho potom leukoplastom tu prilepiť, to sú také detailiky. Dobre. Zaviažem trošičku, vám to zdvihnem. Dobre, môžete si ju vypustiť. Ešte toto môžeš kľudne potom spraviť tak, že tak vyrovne, že Ešte celé viac, do ne? toho dáš. Dobre? Dobre. Pomaličky stiahneme. Pomaly, opatrne, pozor na hlavu. Dobre. Pomôžeme. Ešte si ruku. Či sama robí? Ja môže aj sama, to je jedno. No. Nechcem podložiť tej nohy. Frajer v okuliároch, ruka rozdrbaná, pohodička. Cigarety nemáte.